Tak ja mám to šťastie, že moja maminka je ešte stále živá. Je to pre mňa môj najdrahší človek, pretože mi dala život, vychovala ma, starala sa o mňa a dúfam, že ja budem tiež taká istá dobrá maminka mojim deťom, ako je ona pre mňa. Keď sa povie slovo mama, tak prvé, čo ma napadne, že moja mama je pre mňa osoba, ktorá nahradí kohokoľvek, ale ju nenahradí naozaj nikto nikdy. A preto, mami, ľúbim ťa. Pre mňa je moja mamina skutočnou hrdinkou, ktorá mi svojou láskou a obetavosťou ukázala, čo to znamená byť silnou osobou. Vďaka jej nekonečnej trpezlivosti a podpore mi pomohla prekonať mnohé prekážky v živote a aj preto si ju neskutočne vážim. Mám rád na svojej mamine, že sa o mňa stará, varí mi, aj keď som na ňu zlý, vždy sa o mňa starala a bola na mňa dobrá. Ja mám rád svoju mamu, lebo nezáleží, ako ju nahnevám, vždy ma má rada. Ja mám rada svoju maminu preto, lebo sa mňa stará, keď som chorá a pomáha mi, keď niečo neviem. Červené jablčko vo vločku mám, koho rada vidím, tomu ho dám. Teba ja, mamička, najradšej mám, tebe to červené jablčko dám. Ľúbim kvety, ľúbim hračky, každú hračku maličku, mňa najradšej zo všetkého